Ešte raz. Tak nahrávaš akorát ty mňa, ako tú kameru chceš do piči, kamarát. To ty nemôžeš nakrúcať, iba do piči od táto. No, klobúkom, pánky, oni majú. Oni majú, čo ty hovoríš. Давай. Ruky. No, tlač. Tlač. Tvoju ženu by sa nepokojil, reálne. Ale boli... Normálne. Je pokazené. Jako si zapne. Je tvoj tlak? Ja mu direkt. Aj to znovu. Ti bodolu. Hore na vrchu. Daj ma. Josko je pokazený. Daj ma, že budeš to dorávať do videa. Nech to vidia všetci. To ste videli. Ale hore. Daj ma. Nech je nohu podrží, neboj. No, daj ma. Naozaj. Jo, sa mi to nebaví. Ja sa radšej opýtam, vieš, ako by som mal byť. Že kde chceš byť? No aj v ruky. Daj si mi to na páku. Ty v ruku! A v čomu si dostal? Jalo, cigaretu. Čo s ňou? Beverly ju. Bude mať. Daj. Bude mať všetko. Ďakujem. Do piči spadol popol. On bude takové. Ja budem chlapca, nebudem jaksi a on bude mať. Ale plník vždycky tu. Ja sa budem makať, kurva. Plník ku nám. Sundaj. Jožko, daj ho už dole. Koho do piči? Kurva, na to do piči. Nechaj vyhrať do piči, nechaj tady bude. Pedro, je platík ty. Ja neviem, každý týždeň, alebo každé 2 týždne, alebo každý... Nie. Nová technológia. Koľka používať na to piči, ja už neviem, debila. No, nebol... Debil. Ja viem, Nie je debil. on je debil. On hej? Kde sa mi to nestalo? Ja čo chceš do mňa? Pomáli? Jeden, ale dýchaj. Ale on nehaj robiť do piči. Čo ty chceš? Pomaličky, ako? Je pomaly. To také niečo. Pomaličky. Tak v živote ho nepočúvaj. Jano, ty si povedal, že... Opieval to, ty. Čo? To je svoj pohár. Ja mám dole. Nerieš pohár. Šaplím. Daj ty tvoje oči krásne a nos. Ale ty, keď si píču, keď si... Peťo, tepláky, pekne, nočná košedla. Si klížeme. Do piči! Nazdar. A poďme. Nie. Konečne zvojebal montažníka, kurva. Tak mu treba. Ty sa hambíš na kočbu. No tu, čo? Aj to boli, kurva, aj ten babi, čo? Je na potáre. Ako ty to dostačí? Jole, červené košo. Toto sa je konečne falsia. Choď do piče, Peťo. Ne, nechaj. Živora, nechaj. Je zapína. Janko. Ty máš to? Janko. Ešte raz opakujem. Zložený taký klobúk pre iná. Doženie. Vieš, aký bude správne 4 kurva? Počkaj.
Ja, jasné, ja som teraz veľký managír, akože Janko, toto je Janko, náš, krásny, pekný, áno, a Petr Andrej, ale blonďavý. Dovolá, čo si tam šmotrá, do piče, nevíme, zakývame do kamery. Čo to je? Čo to je? Tam majú nejaké v pohode. Robo nepije, jebe na to. Ja nepijem, ja pijem. Jak nepijem do dna. Robo nepije, bo Robo je to. Ty vačisko. Koniec. Jogo konečná, ešte len začínaš. Dobre, tak doláste, dopijeme. To je bordel. Dobre, nie, voľme, kurva. Ty bohu. Bože, kurva sa nežíka. Hej! Jedna chvalenka sme kúpili. Dawaj dalej, baj. Jedna z naszych wyrzucili jedną flaszkę. Nie wiem. Gdzie palinka? Druga jest w Razaku. No tak, koľko tak máme do Razaku? A co mamy premium? Robo, jak te kupili? Nie. Dobra naga. Tu je palinka. Joj, z mrazáku bola zajebaná. Dobra záka, rožky vám treba na to. Ja im to nie. Je pokazené. On je pikaný. Robo! Počkaj, sa popreklad. Čo nie je napísa? Počkaj. Dobre, dobre. 2011, to si stena zajebaná. Daj mi ho na scénu. Co to treba nazývať? No poď, nazrať. Trzeba rozpracować. Budem spać, no bo pójdziesz tam. Ja będę tam spać. Bij mi jednu. No dobre. Dobre to vyriešil, nie? Spali dnevno, večer zime, ne? Ne. Paplony sa vymíňajú. Nie pokazané, počkaj. Vykupujem na pen. Ďakujem, tu máš partu. Zajdi partu. No to je parta. No ideme stať. Ideš? Idem tam. Nie, Nie do wszystkiego najkrajsze. Ukaż stryciu jeszcze raz. No, dobry. Co mi gramy zdobyci? Tam jest zajebany, jest tam. To jest on. A mam na jeszcze prawo? Do prawa! Co się sprawi z tym počítačom? Akože, a toto je koniec našej story.